Ahoj, volám sa Tomáš a rozhodol som sa svoju bolesť premeniť na službu mladým. Vediem pobočku globálnej neziskovky Steiger International, cez ktorú prinášam nádej generácii, ktorá stráca zmysel života. Sú plní úzkosti a prázdnoty. Spolu sa nám podarilo ovplyvniť život už viac ako 1500 ľudí. Avšak chcem, aby táto pomoc rástla vo väčšom meradle. A k tomu potrebujem získať skúsenosti v zahraničí, kde ma prijali na jednu z najprestížnejších univerzít sveta v oblasti biznisu a sociálneho vplyvu, Holt International Business School. Kde vo mne vzplanula táto túžba? Pred 2 rokmi sa mi zrútil svet. Dostal som telefonát z manželkynho čísla. Nevolala však ona. Jej spolužiačka mi len potichu povedala, že moja manželka zomrela pred pár minútami. V tej chvíli som vôbec nerozumel, prečo sa veci dejú tak, ako sa dejú. Ale jediné, čo som počul vo svojej hlave, bola otázka. Ako túto bolesť premením na niečo, čo prinesie dobro? Mohol som sa uzavrieť do seba. Namiesto toho som začal slúžiť ďalším. Lenže ak chcem pokračovať, potrebujem rásť, potrebujem vzdelanie, ktoré na Slovensku nezískam. A skúšal som to sám. Pracujem, žiadal som o štipendia, prepočítaval som rozpočet, ale sám to nezvládnem. Školné, bývanie, životné náklady v USA sú v súčte viac, než dokáže pokryť človek, ktorý zároveň pracuje v neziskovke a venuje svoj život službe. Prosím, pomôžte mi pokryť prvé semestre štúdia, aby som mohol pokračovať v tom, čo som celý život budoval. Prinášať nádej tam, kde chýba. A nemôžem vrátiť síce život svojej manželky, ale môžem z jej príbehu priniesť život druhým. Moja vízia je jasná. Chcem vytvoriť miesto, kde mladí nájdú odpovede. Projekty, ktoré im vrátia hodnotu, identitu a budúcnosť. Komunitu, ktorá sa stará o tých, ktorých svet prehliada. Pomôž mi aj ty a staň sa tvorcom tohto príbehu so mnou.